Čo je to stalo? Kamenilom. Čo si myslíš o tom bagri tam hore? Podľa mňa, on je tam proste z takých tých obrázkov, ktoré bývajú na Facebooku, že niektoré veci proste nie sú reálne. Podľa mňa len ten bagger to nemá ako... Takže, ako si myslíte, že tam ten bagger dostal tam hore? No. Sú dve teórie. Takže prvá teória je, že sa tam premiestil. A druhá je, že prišiel tak, ako príde ten. Dobre, takže je to 9 sektorov po 25 sedadlách v jednom rade a 15 radov, tým pádom je to cez 3300 dá, čo sa nadialo. Kde prevažujú tie riasy. Zase je taký viac pieskovec, tie vrstvy sa opakujú. Dobre, takže to je to, že je to od pieskovca cez vápnitý pieskovec až v podstate po ten vápenec. Brndo. Kvapkáme kyselinu na vápen, co pieskov, kvasov, dáčo, horninu. A nachádzame sa práve v nejakom vápencovom kameňolome pri St. Margareten a toto bol amfiteáter a je to strašná kopa sedadiel, konkrétne asi 3375 a je to super akustika a už konečne nie je taká zima a už je slnečko. Je to nejakých 20 až 40 minút, máme ísť po zelenej a nemáme sa stratiť, tak nám držte palce!
No a ešte nás čaká vystúdať túto väžu, zísť to dole, najlepšie nespadnúť a vrátiť nás pre cesty zviedať sa do autobusov. Všetko končíme, no. Takže posledná zastávka Berg. Sme nad Bratislavou. Sme na Königswarte, čo je nejaká výhľadková väža na hlavnom mojom Bratislavu. A je to dosť chladno a fúka to vietor, ale inak to bolo super milé. Takže čaute, sme hore na Bergu, je tu tá rozhľadňa, chcem som vždy chcela prísť, lebo som chcela vedieť, že ako to tu vyzerá. A je tu strašne krásny výhľad, hrozne pekné slnko, vidíme aj to všetko a je to tu úplne mŕte.